Tari, prinies hračinku, dobrý psík, prinies, výborne, áno, tak je prinies, výborne, daj, pusť, ďakujem, Tari, prinies hračinku, Tari, prinies hračinku, dobrý psík, výborne, ďakujem, ty si krásna. Sendika, pozri sa, tu máš moju papuču, prinies mi papučku, ďakujem, Sendika, prinies papučku, ďakujem ti, a druhú, kde mám druhú? Sendi, druhú papuču, no daj, no skvelá si. Ďakujem ti, mám dve papučky. Daj odniesť. Sendika, posun. Taruš. Sendi, ku mne poď. Hej. Taruška, daj pozor, poď tu. Ostaň, Sendika, no, Taruš, prinies hračinku. Prinies, Taruška. Výborne. No, ty si krásny psík, ďakujem, čo máš na očičku? A čo? No tak ako... Však ja si mám psa, neodkaz. No, že by vadili moje trenírky, keď cvičím psa. No tak toto sa mi ani nechce veriť. No, Taruš. Dobrý psík. Tari, sadni. Výborne. Ľahni. Ty si krásna, ďakujem ti. Tari, pusku, Tari. To ti nedá. Tari, pusinku. Pusku. Nedáš mi? Nedáš mi? Nedáš? Ty si zbojník malý? No dobre. Moja ruka sa ti páči. No, kusni si, no, ty malý zbojník. Vidíš? To bude výstavné video pre paničku a pre panička Suvákových. Tak, výborne, no, počkaj. Pusť. Taruš, prinies hračinku. Dobrý psík. Ďakujem ti. Ešte raz hoď a vypni. Hej, no, Taruš, prinies hračinku. Výborne, ty si úžasná. Ďakujem. Tari, sadni.